Jokiči! Dobre, nevadí, otoč sa, dobre, poď. V krátkom časovom slede sme sa stretli s ďalším veľmi dobre organizovaným súperom po maďarskom Honvéde Karviná, ktorá nás preverila, dá sa povedať, po všetkých strán. Počas celého zápasu z môjho pohľadu bola ďaleko futbalovejšia ako my. Čo môžem vysloviť spokojnosť v obidvoch zápasoch, čo sme odohrali posledných, tak akurát s organizáciou hry smerom do defenzívy. Hore nás trošku sme limitovaní, hlavne z toho dôvodu, že minulý týždeň viacero hráčov malo zdravotné problémy, teploty, chytila nás nejaká menšia chrípka. Dneska tí hráči prakticky po týždni a po jednom tréningu začali trénovať. Myslím si, že ešte máme 2 týždne do prvého zápasu, ostrého zápasu na Slovane, že sa dáme do poriadku a budeme s domácim zdatným superom.